Moje meno je Anna Záborská, som poslankyňou Európskeho parlamentu od roku 2004, teda od tretie volebné obdobie. V Európskom parlamente sa venujem aj zdravotníckej problematike, ale hlavne dodržiavaniu ľudských práv, a to jednak vo výbore pre práva žien a potom vo výbore, ktorý sa venuje tým najchudobnejším, a to sú chudobní v rozvojových krajinách. Od tohto roku som členkou aj výboru ITRE, čo je výbor pre energetiku, priemysel, vedu a výskum. Možno sa na prvý pohľad zdá, že to nie celkom súvisí so mojou špecializáciou, ale tento výbor sa venuje aj malému a strednému podnikaniu. A ja som presvedčená, ak aj na európskej úrovni nedáme zelenú práve malému a strednému podnikaniu, do čoho by som veľmi rada včlenila aj rodinné podnikanie, tak budeme len sčítavať nezamestnaných a nepomôžeme nezamestnanosti v Európskej únii. Samozrejme, naďalej sa budem venovať aj hodnotovým otázkam. Hneď začiatok volebného obdobia mi dal príležitosť zbierať podpisy zo všetkých politických skupín na znovu obnovenie medziskupiny pre ochranu rodiny a detstva. V tomto období chcem pridať k rodine a detstvu aj aktívne stárnutie, solidaritu medzi generáciami a demografickú situáciu, pretože toto sú tie najväčšie problémy súčasnej Európskej únie. Tou druhou príležitosťou je udelenie Sacharovovej ceny za slobodu myslenia a ochranu ľudských práv. Podľa môjho názoru túto cenu si zaslúžia kresťania, ktorí sú vyháňaní zo svojich domovov a perzekvovaní, zabíjaní na území Iraku, hlavne v oblasti Mosulu, Ninive. A ja verím, že práve patriarcha chaldejskej cirkvi Louis Sako, ktorý by túto cenu prevzal, je reprezentantom a ochrancom týchto prenasledovaných kresťanov.